Zdravím všetkých nami, ktorí sa vydali za kňa, alebo opačne. A vítam vás u 11. časti na hru Shadow Warrior 2. OK, máme tu nejaké misie, konkrétne dve, tu jeden vedľajšák. A... Aha, OK. Takže máme nájsť nejaké zásoby. Okej, ak tomu správne chápem. Je tu Calamity, ale keby to bolo trošku inak, že Calamit, tak by to bol jeden drak z hry Dark Souls 1. To sa nepríjemný boss fight. Ale nie je taký hrozný. To ma tak napadá, že si niekedy kúpim gamepad a dáme Dark Souls 1. Lebo na klavesnici sa to hra nedá. Ja, takže by som kúpil nejaký joystick k počítaču a... Zahrali by sme si Dark Souls 1. OK, kde sme naposledy skončili? Nikde sme nesú... Čo? Kde sme naposledy... Teraz som... Wow, ja som retardovaný. Teraz som dal novú misiu. OK. Vás je to viac, ako si myslel, že vás to bude... Oh, to bolo krásne. Koľko vás tu zase je? Naposledy, keď som sa s vami stretol, tak ste ma docela zreptili. Ale naposledy som nebol tak OP. Ale tam sú na druhej strane ďalší. Okay. Či máme full? Nejaká replika. OK. Looks like this is in your week. Tu máme niekde prachy. Lenže navádza nás to hentam, takže poďme sa pozrieť na druhú stranu najprv. A to konkrétne najprv tohto domu. Len tu neskrýva očividne nič. Nazdar. Čo to? Talon, okej. Okay. On horel, to je nič. Okej. Presnosť zbrani. Iné načel. Tu nie je nič, tu je nejaká knižka. Nemá knižešku. Okej. Môžeme tam ísť po streche? To je viac cool. Môžeme. Wow, tu vás zase je jak na strany. OK, prebijeme si dvojhlavňovečku a... On ich to... On ich zabíja reálne na jednu ranu. Teda keď im samozrejme nedávam nejaké... Okej. Fuck you, Wank, oni ma poznajú. Wow, tam bol Deadpool. Jo, to je viac Deadpoolov. Nice.
get the point yet? Oh, fuck. To malo byť odlný headshot. Pozbierame zase veci. To je truhlička. Alright. Hore je niečo zamknuté, len netuším čo. Find a missing cultist. To je niečo zamknuté. Čo kurva? Neviem, ale poďme teda dole. Well, this doesn't look good. Someone was held here against their will. What tipped you off, Sherlock? The handcuffs or the cages? The feelings. I sense fear, anger, lust. Wait. I recognize that seal. Is that Larry's mark? Držetko? Looks like it's time to pay him a little visit. To je celá misia? Lebo ak áno, tak to je docela... To bolo rýchlo? Zabijeme potkana a ideme do piče. V tom prípade to je docela pohodičke. Za 6 minút máme misiu. Majú odovzdať. On bude chcieť ešte niečo, to nemôže tak krátke byť. Lo Wang, what can I interest you in today? Your customers are into some pretty fucked up stuff, Larry. Oh, I am not one to judge, as long as you ain't hurting nobody, that's what I say. This is the Yakuza we're talking about. Hurting people is what they do. You're gonna have to be more specific. Okay, for our appetizer today, we're gonna have some light kidnapping. Then as an entree, we have forced prostitution on a bed of human and demon trafficking. If you saved room, we have your choice torture or murder for dessert. I'm on a diet, and I'm not involved with anything like that. Maybe not directly. Your product was all over this place. These guys have to be some of your best customers. Ready to start spilling the beans? Shit. All I know is they move around all the time. Set up in abandoned houses and use them till everything breaks. Including their sex slaves. How do I find these assholes? The only place that stays the same is the main compound. But you won't get in without a retinal scan, if you catch my drift. Are you saying the entrance fee is one dead Yakuza head? For shame! I would never suggest such a thing. And I would never tell you that one of those twisted fucks just left here. Check your map. Keep your nose clean, huh, Larry? No, this ain't my nose. Wait, what? Okay. To nie je tvoj nos? Okay. Toto mi je, to mi povedz, na čo to je dobré. Budem mať dve zbrane naraz, ale budem o 103% pomalšie prebíjať, o 13% menší damage a o 171% menšiu šancu, že niečo trafím. To je o čom? To radšej budem mať jednu zbraň a budem s ňou presný. Áno, nie, že by to bolo zrovna. Toto je docela dobrá vecička. To kupujem. A toto. Kritik. Oh, no tak na to nemám ani za boha. OK, poďme sa pozrieť sem. Čo máme equipnuté? Ten luk. OK, tak inak. Čo má toto? Za runy. Critical. OK. Luk ma čo vlastne? Ja som aj zabudol. Damage, life drain, critical, miss rate. Tento fire rate, to je hovadina. To za niečo vymeníme. OK. Malý level. Čo som vlastne kúpil? Toto ne. Je, ale len, že tam je Cleaver Reload Time.
Huh. Dobre, ale to nie je nič normálne. Máme tam asi toto. Na nič ani nenapadá. Môžem pozrieť na toto. Tu hore. Zaujímavé, čo to je. Jo. OK. Weapon Infusion? Poďme na to. Under mission in progress, are you sure to abandon mission? No. Čakaj, ja mám misiu rozrobenú. Jakú misiu mám rozrobenú? Ja toto? Jaha, my sa mám vrátiť do... Ja som vedel, že to nebude všetko. Getting the point? Ouch. Mal som to mysnúť? Mess with the bull, you get the way. Som nechcel práve. Ani toto som nechcel. Wank, prosím ťa. Ja to mrdám. On je to asi random. OK, toto funguje. Jo, tomu ver, že toto funguje. That was cool. Pretty easy. Okay. Dobre, kam to máme ísť teda? Ježiš, tam ide skupinka. Poďme ich vymlátiť. Ale nemuseli by ste ma zaseknúť. Oh, hello, new ammo friends. You ready to kill some people? Nazar. Pomala. To sú tri truhly. Oh, God. Máme 3 truhly. OK. Mi lajky. Prvá. Druhá. A tretia. Lol. OK, popravde asi do konca hry nebudem používať toto Fury. Možno keď si spomeniem. Pretože ja absolútne zabúdam na to, že to vôbec mám. Teraz by som to mal použiť. OK. Čo to bolo? Halo? OK, hitboxy. Do you feel lucky, prick?
Má nejaký... On má nejaký oný defenzívny... Nejaký špeciálny. Okay. Nie, že by moc bol špeciálny proti našemu... Netuším, ako ho nazývať. Neviem. Fakt netuším. Okej. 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 Pome. No. Oh, hello. Okej. Okay. Ja som o tom asi kto neho jebal proste. Tak ale. Tu mám ešte trubličku. Myslíte, že mám byť naivný a veriť tomu, že sa dohodnú nejak? Look, there he is. Oh my, if it isn't Fuckface, my favorite asshole. Who are you, Lo Wang? Good question. I'll let you know after I chop off your head. Prosím ťa. Počúvaj, proti mojej dvojhlavňovke nemáš šancu. Ono vieš čo, ja to vyrieším inak. Počkaj chvíľku, ja ťa zabijem barelmi, čisto barelmi ťa zabijem. Dopi... Ono to nechce búchnuť. To nebúcha, do prdele. Trebujem nájsť nejaké barely. Ja toto môžem využiť. Kde? Jo, tam je. No poď. Zabila ho motorka. Myslím, že toto si zaslúži like. Čo by na to? Nikdy sa nesnaž naučiť Venga spievať. Znie to strašne. A je to otravné. Okej. Nebudeme učiť Venga spievať. To... What? Taký zasraný spawn. Ja sa to snažím dávať jednotky a oni ma nenehajú. Sú hajzli. Okej. No sa nebudem baviť. Myslím si, že toto je to, jak chceš. To som nechcel použiť, ale... Opravde ani neviem, jak som to použil. Tu ešte niekde je nejaká... Yeah. There we go. Ne, na druhú stranu. Wank, wank. Plus. Nice. Ale kurva. Thank you.
OK, tu more dole. Myslím, že to je celá pohodička. Čo by na to? Viem, že moc šance nemal. Prečo mám všetky zbranie prebité, vete? Či ty čo, halo? Počkaj, že sa budem na teba. Not to sound like a racist, but all you demons really do look alike. Okay. Podo mnou? Čo je to prele podo mnou? O. To pivci do zaklinača. Hop. Ďalšie tu more dole. Nazdar. Haló, mohol by som nejak? Come on, you gotta get out of here. Okay. Tu je zase... Není tá jedna? Looks like this is in your year. Ja, myslím si, že... Som sa dvojhľadňovkou, nebude nejaký veľký problém. Bob fucking Zai, you ugly son, quick, you gotta get moving. OK, ďalšia niečo. Ja neviem čo to je, ale ďalší. Neviem jak to nazývať. Či to je ona, on alebo ono, ja. Za to máme peňaz. Niekde. Jo. Na druhej strane rovnako. Dvorne. Prosím ťa. Ser na to. Can you move? If so, it's time to move. OK. Môže sa hýbať? Ak môžeš, je čas sa hýbať. Okej. Okay. Jak sa vychádza von? Ja sa to už nepamätám. Sme tu už boli, tuším raz, ne? Čo sa mi len zdá? To musím ísť znova na tú studňu? Ne. Tady je to, jo. Boli sme tu. A tiež sme tuším niekoho vyslobodzovali, že áno? Ak si správne pamätám. Mohol by si rozstreliť hento? Ďakujem. Do you feel lucky, chump? Tak si pomeda teda. Prestrelku, no.
rifle. This is my way. Wait a second. Wow, okay. Treba teba vyriešiť, kamoš. Pretože nie, že by to bolo veľmi bezpečno. Oh god. Potrebujem nejakú normálnu zbraň. Jo. Presne toto len najlepšie prebité. Jo. Refreshing. OK. Ideš ho takto, ja tam medzi vás nenabehnem. To je taký čurák, nejsom. Dobre, možno som, ale... Medzi vás naozaj nabiehať nebudem. Nejak zgangbangujete. Ja, tu je ešte ďalší. Koľko vás tu je? Dúfam, že 5. Jo, 5 z 5. Nice. Tu je truhla niekde. Truhlu kurva chcem. A nezaujímavé, jak sa k nej dostanem. Ja ti hovorím, že ju chcem. Som nechcel trafiť teba. To mi nevyšlo. Čakal, že budem mať lepší účinok. OK, kde sú tie truhly? To je jedna. Bo v truhličkách býva dobré goodies. To je veľká truhla, po tu idem. OK. Myslím, že môžeme ísť naspäť. Poďme odovzdať misiu. Čakaj, komu to mám ísť odovzdať? Jo, hen tomu typkovi. Aha. Okej. I found your lost sheep. You better get them some medical attention. Where were they? The Yakuza had them in a brothel. What? That's an abomination. I should get off your ass and do a thing. Oh, but that would mean leaving her side, wouldn't it? I have duties. Yeah, Amiona told me you were overwhelmed by duties. You are always so unkind to me. And you sit up here on your self-pitying ass, waiting hand on foot for an immortal narcissist while the people you pretend to care for are victimized. Don't try to tell me you give a shit about humans. Your actions? Sorry, inactions tell the story. Do not speak ill of the goddess. Hey, don't get your pulse rate up on my account. I'm out of here, bitch. Okay. Ďalšia vec. Thank you for coming. I've had the most distressing news. Did your hamster get eaten by your bunnies? The situation is dire. Will you help or not? That depends on what you're paying. It's always about the money with you, isn't it? No. Sometimes it's about sex. And sometimes it's about sexy money. Will you shut up? Yeah. There was a man here. He took photos of Amiona while she was bathing. Bathing, huh? Scandalous. You cannot allow these photos to get out. Her reputation... is already slutty enough? Enough talk. Okay, fine. But I expect to be paid entirely in sexy money. None of that Ben Franklin stuff. Guy looks like a potato in a wig. Please, just hurry!
Ježiš, to bude zase na viac časti misia. OK, na to sa pôjdeme pozrieť v ďalšej epizóde, ale ešte predtým, ak pôjdeme do ďalšej epizódky, tak chcem vedieť, čo je toto. Fresh ammo. Nothing like it. Keď niekam nás to portlo. Bude to dneska? OK. OK, čo to je? O čom to je? Defeat all enemies. OK. To je niečo, čo robím rád. A robím to stále. Oh, tu je ten... Toro... Toro, bič. To je ďalšie. Kurva. OK, toto je zlé. Toto je veľmi zlé. Ja som mŕtvy. Toto je veľmi zlé. Musím najprv zbaviť týchto oných malých buzerantov. A toto by dvojhlavňovka mala stačiť. Pravde. Ono, dobre, som bloknutý. Som píči. Počúvaj, nemám teraz na teba čas. Veľký ujo tam hore. Že ich je tu viac? Tých torov vyjebaných? Okej, pištolka je úplne na kokot. Prosím, veď ma ale pustí odtiaľ. Soška je nejak tak. Kam docela v prdeli. Ja, dámy a páni. Skúsim to ešte raz. Keď to nepôjde, tak... Je strašne... Strašne malý priestor na to, koľko ich tam je. Ich tam 23, OK? 23. A videli ste ten priestor? A sú tam dvaja veľkí, tí obrovskí hovaďáci. Že tých nemôžem zabíjať dovtedy, dokým nebudú hen tí malí mŕtvi. Tak ma budem musieť. A hop. Nice.
Oh, hello, new ammo friends. You ready to kill some fuck? Prosím. To mi povieš, kedy som zdochol. Tak aj zatratí sa všetko, dobre. Takže musíme zabíjať najprv hej tých veľkých buharantov. OK. Teraz zase, kde ma to spavnú, prosím ťa. OK. Looks like this isn't your day. Nie, nezabíjaj ma, prosím. Jeb na to. Oh, that was nice. Moc nice to popravde není. OK, náboje. Tak veď umierajte. Nothing like a fresh clip. Ja som jebol do hlavy, ja mnej. Yes! Ani si neviete predstaviť, jak strašne dlho mi to trvalo. A to bolo 3 minúty len behať okolo arény, pretože som mal 3 životy. A potom proste som... Kým sa mi nabralo tých 45, aby som sa mohol vyhýlovať, tak som sa vyhýloval na 30. Potom mi ubrali na 15, na stres sa potom doplnila tá soška, takže som si nazberal ďalších nejakých 70 životov. Potom som dal level. Takže, oh bože, to bolo... Kurva. No dobré, no, 7 pokus. Not bad. 6 alebo 7 pokus. Wow. Počka, čo? No. To je druhý? Nikdy. Tu je ešte čo mi to vlastne dáva? Dáva mi to nejakých 7... 7 pičobodov len, že na čo mi to pičobody sú? To je jedno, poďme sa pozrieť na tie skill pointy, pretože máme 15 skill pointov. Ammo found, no. Tak, má aspoň 2 levely na 45. 10! Čo? Oh, tak to ti za to nedám. Light a medium bullet, energy, projectiles, so. Oh. Tu by som mohol ísť, tak 2 levely. Tak, ďalšie levely. OK. Čo je toto?
Grenades a rockets, no to nepotrebujem. Chilling effect, electrocute, toxic a vulnerability. Nope. Dobre, počkaj. Heals 25 HP, cast time 2 sekundy. Stojí 52 chi. To je nejak veľa, ne? Ja si to dám. Potrebujeme heal. Kvečkom, jo. To je kvečkový boost. Movement speed, OK. Toto som si nikdy nevšimol. Ideme dva levely. 8%, lepšie jak nič. Do tohto určite pôjdeme. Toto by som si mal zvýšiť tiež. Čo je toto? OK, každopádne do prdele toto bolo. Skúsenosť, ktorou už v živote nechcem nič mať. Samozrejme v ďalších epizódach pôjdeme spraviť aj tie ostatné, ale... Ďalšiu epizódu ideme na tento vedľajšak. A dúfam, že už po tom epizódu pôjdeme konečne na príbeh. Takže to bude všetko pre dnešnú epizódu. Ak sa to páčilo, určite dajte like, ak nie, tak si podržili a chodte veľká rokuta. Ja sa mi lúčim, neserte Batmana, hrávajte Pac-Mana a čau.